Tak ahojte dievčatá, chcem vám ešte ukázať tento nádherný model, ktorý je medzi novinkami. Jedná sa o takýto ľahučký šifónik, úplne krásny model, taký nadčasový, v krásnom vzore. Šatky sú tak jemne počité, úplne ľahučké ako pierko ozaj. Samozrejme, keďže ideme do už také sezóny jeseň-zima, tak už majú aj dlhší rukavček. Ale zároveň sú stále také ľahučké, super ideálne na svadby alebo nejaké výnimočné príležitosti, nejaké oslavy. K modelu je takýto krásny široký opasok. Šatky nemajú putka, tým pádom je to také variabilné. Môžete si zobrať opasok, nemusíte, prípadne úplne niečo iné vymyslieť doma. Skvelé sa bude kombinovať s nejakým kabátikom a podobne. Šatičky budú vo veľkostiach od 36 po 48 tuším. To si všetko ešte dáme vedieť. Chcela som ešte takto proste nejako vám ich v krátkosti opísať a budú v ďalších dvoch farbách. Idem sa obliecť, prezliecť a ukážeme si ďalšie farby. Tak teraz mám na sebe túto krásnu bledomodrú farbičku. Tiež vyzerajú luxusne, prenádherne. Ozaj aj sa v nich takto cítim, tak ľahučko, veľmi také sú prémiové. Aby ste si všimli možno trošku detailnejšie ten vzor. Taký jemnúčky, krásny. Suknička je vlastne takto celá prekladaná a pod ňou je počívka. Aby som trošku ešte tak demonstrovala, ktoré veľkosti mám oblečené. Béžové boli vo veľkosti 40, tieto modré mám 42. Vlastne sa jedná iba o to, že ako sa vy chcete v týchto šatkách cítiť, či tak trošku uvoľnenejšie, alebo chcete mať trošku také vypasovanejšie, ale vidíte, že sú úplne ľahučké, voľnúčké, takže asi ideálne vziať si tú svoju veľkosť, ktorú máte konfekčnú. Samozrejme na e-shope potom budú všetky rozmery týchto šiat. Budem tam určite premeriavať aj opasky, lebo tam je asi taký najväčší rozdiel, že každý opasok má svoju dĺžku. Takže takto. Modrý model. A ešte si ukážeme jedné. Poďme na to. Tak a do tretice tu je tento model, taký rúžokovo béžový, tiež je krásny. Tu je trošku taká menšia zmena, nakoľko prácka je strieborná s takou kvetinkou. Vyzerá to tiež tak veľmi nežne, romanticky. Teraz mám na sebe veľkosť 38. Myslím, že ten mi asi sedí najlepšie, lebo dĺžka opaska je tu taká proste, aká má byť. Kľudne mi môžete nechať komentár, ktoré šatky sa vám páčia najviac, akú farbu by ste si vybrali. A nezabudnite sledovať stránku, bude na nej veľmi veľa noviniek. Ja sa veľmi teším.